Peggy 16. Yeah, čau čau, zdravím vás, vítám u ďalšieho pokračovania na náš Let's Play na hru Mafia 2. Zrada Jimmyho, ja sa ešte napiju. Až pak sa bude pokračovať. No. Aha. Jdeme na to. Ideme na misiu s názvem veľká azijská zábava. No tak to bude zábava, to bude srandičký kopeček. Keď to je azijská zábava. No, puknuté koleso, tak to je zábava úplná. Ktoré? Predne. Taxikár, ktorý niekoho viezol a teraz si... Áno! Stále. Stále budeme niekoho pronasledovať a bude to super. A ešte čo nie? A 3 hviezdičky. Má táto zabava. Už po mne idú dokonca 2 auta. Zabij 3 čínske kapitány dokonca. Kapitány. Ja vám dám. Ojojoj, však to sú tu hneď kapitáni. To ani nemusíme ísť ďaleko. A to je super. Oj, banditi. Už do mne šijú. Policajti sú kde? Tam sú policajti. Však šijú po mne. Vážne? Vážne policajtom sa to nezdá podozrivé, že po mne niekto šije? Bím ho. Vôbec sa im to nezdá podozrivé. Tam je ten kokoltár. Ja nemôžem vykuknúť. A mňa by si všimli, hej. Pomoc, pani! Fizli! Však im pomaly strieľajú do auta! Ty kokotáru! Však ti strieľajú do auta, hej! Ty vole, ale chápeš to? A nič? Oni sú bugnutí. No ich drbem do ušných bolcu. Ojojoj. Nezdechne. Sem dobrej. Ojojoj. No šije sa tu. No tu sa šije z vesela. Nabehol rovno do rany, 13 nábojov, no to si môžem... DIN! No tak tuto skapeme v tejto misii, ani raz. Tu sa nedá ísť. Ty vole, to sú šiči! No dobre, tak to máme len za 100. Nevadí. Tuto je ďalší. Niekde. Tuto ho niekde vidím. Fán! Kde je? Skapu. Auto hýle. No, môžeme sa vrátiť. A môžeme rovno odpraviť toho prvého. Hej. Ty vole, tak ten šije. Ten šije z vesela. A kde sú ďalší dvaja? Tu sú tuto niekde.
Děkuji. Ty vole. Tak tu se šije jak na stroj. Tam je dole. Já mám znevýhodněnou pozici úplně. Já vím, těž střel. To jsou kokoťáry. Vážně? Ty vole. Tak to je jak na kolotoči. Ty kokso. Kurva, nevím kam jde. Din fita! No ale to je vážně toto. Jak finálová misia. Já nevidím. No pozri na to. Jak on ma vidí, ale já jeho... Nevidím. Ty vole, armáda fízlov. Všetci do mňa šijú. Přímo mezi kokot dostal. A tam je druhý. Dobre. Tak to je iná taktika. Je to nádhera. Rýchlo, pokým sa schová, ty kokoza, ale však... Vážne? Vážne? Však to je prehnaté. Vážne? Tu už keď neskapem, tak už nikdy. Ty vole. No bude. Ešte dobré, že prebíjal. To je nesmrtelný kokot. Už som do ňoho vypal dva zásobníky. Skurvené dva zásobníky. Skurvené. Teraz pri tom najlepšom chcípnem, nie? Ty vole, tak to je úplne sračkoidná misia. Chceli ste akciu? Máte ju mít. No, toto je bez policajtov misia. To je sranec na druhou. Dámy a páni. Ty vole, tak tento do mňa dobre napálil. Sem dobrej, ale... No ja neviem, kebyže v tejto misii nemám autohill. Tak to som v prdeli. Ty vole! Však ja... Už vážne neviem, kam sa mám schovať. Toto už není... Dostupná misia! Pre ľudí. Ty kokot! Však ja nemám náboje už. Ne, já mám lepší nápad. Tak toho neodpravím ani za kokotí hlavičku. Ty vole, ty kokotáru, však tu budu chodit milion raz. Oni nevím, či se nebudu furt spawnovat. Rýchlo to prehoď. Odstřel mu ten kokot. Však mu to nič nerobí. Schovat. Dúfam, že nezasiehnu nadrž. Naspäť. Však ma zajebú, zase zasiehli nadrž. Kurva. To je party, ty vole. Toto je hotový mazec, dámy a páni, kurva. Šúti ho. No tak já to nepřejdu ani... Nesmrtelný...
kokotár! Není možné, ja mám 3 náboje. Ja sa k nemu budem musieť nejak dostať, ale to nie je možné za týchto okolností skurvených, keď tu... Z každej strany na mňa číha kokot. Mal si aspoň dobrú buchačku, ty buzno. No. A furt, stále sa tam budú objavovať na mape tých kurvoši. Áno, už po mne idú policajti skurvení. Ja sa tam musím dostať normálne, dopraviť, jak na Titaniku. No, tak to je armáda. To je armáda Hitlerova, ty vole. Ty vole, tak to šiu. Rýchlo to odprav. Rýchlo! No neumí... Však si prehod tu zbraň, ty čuráči hlavo! Magore! Však ja si vybijem všetky náboje na tom. No, ja som v piči. Toto je 8 hviezdičková misia, dámy a páni. Ale furt neskapal. Wow! To bola náramne skurvená misia a ešte neskončila. Startuj a jdeme do žití. Kde je bezpečná kurva? V pohode, ja ich tu popřejižďam, ty vole. Je to v pohode. Ešte ma najdu policajti a je to totálne v pohode. Pozor na kladiaku! Kurva. To je party. To je party, ty vole. Čus. Misia na esko! Tak to som speciálnik. Speciálnik. No, budem sa musieť ísť to. No, za $200. Tak to si naser. Na budúce ti nikoho odstřílovať nejdou. Nejdu. Seru na to. Dobre, dámy a páni, táto misia je vyšla veľmi suprovie. A ja sa s vami lúčim a uvidím sa s vami v ďalšej misie, takže papík.